Už niekoľko rokov sledujeme, že zmeny v spoločnosti sú nevyhnutné. Volení politici, zástupcovia občanov nerobia vždy to, čo sľubovali a tvária sa ako keby krátko po voľbách, niekedy sú to len hodiny po voľbách, sľuby upadli do zabudnutia, funkcie, do ktorých boli zvolení, začnú zneužívať alebo minimálne využívať vo svoj prospech, prípadne v prospech úzkých záujmových skupín. Jedná sa o tú vysokú politiku, ale aj tú, ktorá je nám najbližšie, politiku v samosprávach. Vážení obyvatelia obce Šintava, občania, dnes sa vám dostáva do rúk historicky prvé číslo časopisu Transparentná samospráva. Vydávame ho pre vás, pre obyvateľov obce, ktorí internet nesledujú tak často, alebo im nie je dostupný vôbec, prípadne nové technológie sú im vzhľadom na ich vek cudzie. V tomto časopise sa snažíme poukázať na to, kto z volených zástupcov má akú funkciu, kto rozhoduje, kto vykonáva, ale aj na naozaj na veľmi, veľmi veľa prešľapov súčasného starostu obce, pána Miroslava Holičku. Situáciu v Šintave dokumentujeme na zastupiteľstvách i mimo nich viacej ako rok. Starosta obce sa správa arogantne, úmyselne v mnohých prípadoch porušuje zákon a neváha sa týmto aj chváliť. Vychádzajúc z protokolu Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý bol zverejnený, a musíme na to upozorniť, že bol zverejnený jedným z poslancov mestského zastupiteľstva, pretože pán starosta sa snažil časť toho protokolu pred poslancami a verejnosťou utajiť, sa hovorí, že obec vynaložila 37 tisíc eur nehospodárne. To nehovoríme my, to skonštatoval Najvyšší kontrolný úrad vo svojej správe. 37 tisíc eur je takmer čiastka, ktorú na tento rok poslanci a obec vyčlenila na opravy ciest. Treba si uvedomiť, že sa jedná o veľmi veľa peňazí. Je to viac ako 1 000 000 korún a pokiaľ by boli vynaložené hospodárne, tak bolo by ich možné použiť na niečo úplne iné, ako boli použité v minulosti. V časopise sú popísané naštandardné platy úradníkov, respektíve úradníčiek na obecnom úrade. Spomína sa tam zastavenie diskusie poslancami, zastane diskusie obyvateľov, občanov na obecných zastupiteľstvách. Píšeme tam o nezverejnení 60 faktúr, ktoré podľa zákona zverejnené mali byť. Píšeme o útokoch na otázky kladené občanmi, kde starosta obce na obyvateľa podal trestné oznámenie len za to, že sa obyvateľ podľa zákona 211, to je zákona o slobodnom prístupe k informáciám, pýtal na veci verejné. Sú tu zadokumentované úteky starostu zo sály, v ktorej rokovalo obecné zastupiteľstvo, kde starosta svojvoľne ukončil zastupiteľstvo skôr, ako sa obyvateľia, ktorí mu dali mandát a plat 2235 eur mesačne, údaj je z novembra 2016. Píšeme tu o rokovaní bez starostu, ktoré nebolo vedené v takom arogantnom tóne, ako ho vedie starosta, ale zároveň publikujeme aj list
ktorý starosta obce Miroslav Holička zaslal na okresný úrad, v ktorom sám sebe, podľa neexistujúceho paragrafu, udelil imunitu, napísal doslovne: nie je preto možné, aby bol starosta pri prejednávaní priestupku na príslušnom obvodnom úrade obvinený a uznaný zo spáchania priestupku. Je to nepripustné a takéto rozhodnutie by bolo nezákonné. Pre tých, ktorí legislatívu neovládajú dobre alebo sa jej nevenujú vôbec, to znamená, že pán starosta obce Šintava samého seba povýšil na úroveň prezidenta Slovenskej republiky, pretože dnes imunitu už nemajú dokonca ani poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Pripomínam, že pán starosta nezabudol na tento list dať aj okrúhle razítko s insigniami obce Šintava. Píšeme tu o tom, ako sa starosta obce Holička bojí diskusie a otázok občanov, ale aj o tom, ako starosta obce úmyselne dodržiava všeobecné záväzné nariadenie, ktoré poslanci obecného zastupiteľstva schválili ako podzákonnú normu a ktoré je záväzné pre každého, aj pre starostu obce. Dámy a páni, tieto noviny, respektíve tento časopis, vychádza historicky prvýkrát a vychádza práve v Šintave. Nie je to však posledné číslo. Od toho, kde a s akým obsahom transparentná samospráva vyjde, závisí konanie voľných zástupcov v samosprávach a ich prístup k občanom, ktorí im dali dôveru, moc a veria, že veci verejné budú spravovať v prospech väčšiny. Je na nás občanoch, aby sme si uvedomili, že pokiaľ nezastavíme arogantných voľných zástupcov, ktorí si pomýlili veci verejné, obec, mesto, so svojou firmou a spravovať sa ich snažia tak, ako vlastnú eseročku, dovtedy jednoducho Slovensko neposunieme ďalej a nezabezpečíme, aby naše deti nemuseli utekať z tejto krajiny a aby zostávali tu a budovali Slovensko ako krajinu, ktorej sa oplatí žiť. Verím, že pochopíte zmysel vydania tohto časopisu a zapojite sa do šírenia myšlienky transparentnej samosprávy. Ďakujem.